Dobrý den, ja som Ledo, alias Zafir Nagatov a som profesor cudzích jazykov. Ďalšiu vec, s ktorou majú žiaci problémy, teda môj ne, moje žiaci nemajú s ničím problémy, sú podmienky. No a to je to, čo sa vám budem snažiť teraz dostať do gebule. Začneme prvou podmienkou, urobíte domácu úlohu, do description vám dám domácu úlohu, všetko čo treba spraviť. O týždeň v piatok spravíme druhú podmienku, potom tretiu a štvrté video dáme možno zmiešanú nultu a dáme to nejak dokopy, ok? No, čiže s tou prvou podmienkou alebo všeobecne s podmienkami, keď sa o nich začneme baviť, tak nastávajú alebo sa ľudia pýtajú také 3 alebo 2 základné otázky. Tá prvá je, že čo to je, potom, že jak to vyzerá a kedy sa to používa. No, tak čo je prvá podmienka, alebo čo je podmienka, ťa vôbec nemusí zaujímať. Keď sa Angličana na ulici spýta, že čo je to prvá podmienka, on ti nebude na to vedieť odpovedať. Však on nevie, čo to je. Za tebou, keď dojde Jožo a spýta sa ťa, že Peťo, počúvaj, že čo je prvá podmienka, tak ty nevieš, čo to je. OK? Jak to vyzerá? Vyzerá to takto. Napísal som vám na tabulu jednu vetu. Ak mi kúpiš auto, dám ti pusu. A tá tretia, kedy sa to používa, no keď sa ti chce, pozri sa na tú vetu, ak mi kúpiš auto, dám ti pusu. Použiješ to vtedy, keď sa ti chce, keď sa ti to hodí. Vyzerá to mega jednoducho, je to mega jednoduché, budem sa snažiť teraz dokázať, že je to strašne primitívne. Treba sa naučiť pár vecí, natrénovať to a budeš to vedieť. Okay? Ľudia s tým majú mega problémy, ale vy s tým nebudete mať problémy, lebo učí sa to tak zbytočne strašne veľa informácií od teoretických a je to jediné, čo vy potrebujete robiť, je preložiť túto vetu, čo ja sa vás budem snažiť teraz naučiť. Čiže keď sa pozrieš na tú vetu, tak vidíš, že je to nejaké súvetie, ktoré sa skladá z dvoch jednoduchých viet v budúcom čase. Však dám ti pusu zajtra, pozajtra, za 5 minút a ak mi kúpiš auto, zase zajtra, za 5 minút, hej, ne včera, to sú dve úplne jednoduché vety v budúcom čase. Tak sa to môžeme skúsiť preložiť teraz. No to vám prekladám, zabudol som na to, že existuje nejaká podmienka, len prekladám, čo vidím, dobre? Čiže dám ti pusu. Bude, že I, budúci čas, treba vedieť will, hej, I will kiss you. I will kiss you, to je, že poboskám ťa, to je jedno, dám ti pusu alebo poboskám ťa. A táto prvá časť vety, toto je jediná vec, tuto je trochu taká mikrokomplikácia, ktorú sa človek musí naučiť a to je tá, čo není v podstate nič nové, Angličan nerobí nič dvakrát. Že v tomto súveti sú dva budúce časy, hej, ale on, to will, som použil tu, ale tu, kde je to ak, po anglicky if, Angličan to will už nepoužije. Keď ho použiješ, není to koniec sveta, každý ťa pochopí, nikto sa na teba nenahnevá, ale nemalo by to tam byť, hej, čiže dajme tomu, povedzme si, že nemôže to tam byť. Čiže za ifkom, oni, keď hovorím o budúcom čase, alebo ak mi kúpiš auto, tak Angličan tam dá prítomný čas. Samozrejme, že problém je to, že ľudia nevedia, čo to je prítomný čas. Nevadí, že ak mi kúpiš, kúpiť je buy v prítomnom čase, v druhej osobe to je ten istý fakt, že buy. Čiže ak mi ty, if you buy mne, hej, if you buy me a car, takže tá veta bude vyzerať, že if you buy me a car, I will kiss you. Tie základné veci, čo tu sú, že tu mám budúci čas, tu je will, v tejto časti súvetia, a potom if-ku, čo je mega dôležité, hej, je prítomný čas, buy, ale vyjadruje budúci čas. Túto vetu preložíš normálne, že ak mi kúpiš auto, dám ti pusu, alebo poboskám ťa. No, hovorím, že vyzerá to strašne ľahko, ale ľudia majú problémy to automaticky vystreliť, povedať to, čiže prvá podmienka je len preložená naša prvá podmienka. Používaš to vtedy, keď sa ti chce. Keď budeme v ďalšom videu porovnávať možno nejaké podmienky, ale väčšinou to je zbytočná debata, lebo ty už tie podmienky vieš, ty vieš, kedy sa používajú. Keď vieš, kedy sa používa toto na Slovensku, tak vieš, kedy sa používa toto v Anglicku. Je to presne to isté, rovnaké rozmýšľanie. Len toto za ifkom má byť prítomný čas, zdôrazňujem, dobre? No a aby si sa to naučil správne používať, tu nastáva ten problém, musíš ísť na to postupne. Čiže musíte sa najskôr naučiť túto časť súvetia perfektne strieľať, potom túto časť súvetia alebo opačne a potom to spojíš dokopy. Najlepšie sa to naučiť takto. Za tým ifkom, začneme s touto vetou, môžu nastať
môžu nastať také, ja neviem, také 3 základné prípady. Čiže má tam byť prítomný čas. Čiže if, keď si to dáme v druhej osobe, jasné, že v tretej osobe to bude vyzerať trocha inak, ale to už si domyslíš, že if you, buď tam bude, že keď to bude sloveso byť, tak tam bude, že are, v zápore by tam bolo, že aren't, hneď poviem, napríklad, keď chceš povedať, že ak budeš hladný, jak som povedal, v tejto časti súvetia, je to síce budúci čas, ale dávajú tam prítomný. Čiže ak budeš hladný, Angličan fakt normálne povie, že if you are hungry. Hej? Ak nebudeš hladný, povie if you aren't hungry. OK? Ďalší typ by bol taký najjednoduchší, keď tam je jednoduché, je to pozitívna, kladná veta s nejakým jednoduchým slovesom, napríklad if you steal it, hej, if you steal it. Znamená to, if you steal it, znamená, ak to ukradneš, hej, ak to ukradneš. If you steal it, ak to kúpiš, if you buy it, ak to predáš, if you sell it, a tak ďalej. A ten tretí je vlastne toto isté len v zápore. A zápor v prítomnom čase je, že don't. Čiže keby si napríklad chcel povedať, že ak to neurobíš, tak to bude neurobíš. If you don't do it, hej, if you don't do it. Toto treba natrénovať najskôr. Dole v description dám tam 15-20 vied na to, aby ste si to natrénovali. Napíšte mi to po dokumentu alebo hoci kam, kliknite si na Excel, do e-mailov, nahodte mi to, keď chcete, aby som sa na to pozrel. Môžeme si teraz dať pár príkladov. Že napríklad chceš povedať, že ak budeš zdravý, povieš tento typ, hej, if you are healthy, ak na to zabudneš, if you, tento typ, forget about it. Ak to neurobíš, máme tu, ak to nezabudneš, bude if you don't forget about it. Ak mi nezvýšiš plat, bude if you don't, neviem, increase my salary, if you don't raise my salary. Ak sa na mňa, a tak ďalej, hej. Dole v description si pozrite ďalšie vety. Toto treba namakať. Potom druhá časť z tej vety je ešte jednoduchšia, lebo to je obyčajný budúci čas. Problém nastáva v tom, že ľudia nevedia, čo to je budúci čas, alebo nevedia, kedy ho používať. Napríklad máš vetu, že vezmeš si ma, túto vetu, vezmeš si ma, 9 z 10 žiakov mojich ne, preloží, že vezmeš si ma, že do you marry me, to je blbosť. Do you marry me by znamenalo niečo, že brávaš si ma stále, do je niečo, čo sa deje furt, toto je jediná výnimka, kedy sa používa tento prítomný čas v rámci budúceho, ale to je kvôli tomu ifku, čo sme doteraz trénovali. Čiže vezmeš si ma, bude will you marry me, jak by bolo, že predáš to, však will you sell it, kúpiš to, will you buy it, hej, zase kúkni do description, pauzni video, urobte si najprv tie vety, kúkni sa na tie vety, skús si preložiť, a potom pokračujte ďalej. V zápore, keby to ešte bolo, že nepoboskám ťa, nedám ti pusu, tak I won't give you a kiss, čiže will not v skratke, ok? Keď máš toto celé natrénované, že vieš automaticky povedať, že ak to ukradneš, bude if you steal it, alebo ak to neukradneš, if you don't steal it, a máš automaticky natrénované, zavolám políciu, budúci čas, I will call the police, tak už to len zlepíš dokopy a povieš napríklad if you steal it, I will call the police, hej. Nejaké iné príklady, napríklad, keby si chcel povedať, že napríklad, že povieš manželke, že ak mi nenavaríš večeru, nekúpim ti kožuch, hej, tak jej povieš, že, neviem, že if you nenavaríš, if you don't buy me, či čo, if you don't cook dinner for me, nekúpim ti kožuch. Hej, to bude v zápore, že I will not, alebo I won't buy you a coat. To, čo tam hovoríme, je, že I will not buy you a coat. Toto spojí, že bude z toho, že won't. Hej, I won't buy you a coat. Ďalšia veta, čo viem, že ak mi nedáš ďalší plat, ak mi nedáš vyšší plat, tak odídem. Tak poviem, if you, zase zápor, if you don't give me higher salary, odídem. I will leave. Hej, tretiu vetu tu ešte mám, že ak ma udrieš, poviem to Jožovi, tak bude tento prípad. If you hit me, poviem to Jožovi, I will tell it
tu Jožo napríklad, OK? Čiže v podstate je to jednoduchá vec, ale treba si natrénovať toto a toto. Ešte raz dole descripčne urobte domácu, preložite vety a takto treba natrénovať. Ak to chce človek hovoriť z voleja a chceš to povedať úplne bez problémov, treba to natrénovať aj v konverzácii. Čiže buď to trénuj, ja neviem, s niekým, alebo sa prihlási k nám, klikni si na Exli.sk, my sme to najlepšia jazyková škola, super ľudia, zoznámiš sa, skamarátiš sa, posranduješ si, naučíš sa všetko. Okay?